asi jediný sociálny podnik v tomto okrese a môžem kľudne povedať aj v širokom okolí, ktorý založila sama obec. Takže dnešná téma, sociálny podnik v Ostrom Grúni a hneď prvá otázka, prečo zrovna obec a aký teda sociálny podnik ste to založili? Takže máte pravdu, obec Ostrý Grúň založila obecný podnik Ostrý Grúň Jezero RSP, čo znamená registrovaný sociálny podnik, ako prvá v regióne. To znamená, že chápeme región okresy Žiar nad Hronom, Žarnovica, Banská Štiavnica. Na čo vám to je vlastne? Začníme teda založením sociálneho podniku, alebo keď sme sa zaoberali myšlienkou založenia sociálneho podniku, sme pozerali na dvomi smermi. V prvom rade sme potrebovali zabezpečiť údržbu obce. Vzhľadom k tomu, že na našej obci pracoval len jeden údržbár, verejnoprospešné práce sme nemali. A každý starosta mi dá za pravdu, že s jedným údržbárom sa údržba obce robiť nedá. Keďže obec není finančne na tom, alebo nebola až tak dobre, pretože sme malá obec, sme obec s 540 obyvateľmi, čiže sme závislí na podielových daniach. Nemáme veľmi odkiaľ brať navyše na príjem. Takže nebolo ani v možnostiach obce zamestnať na plný úväzok ďalšieho zamestnanca. A podarilo sa nám riešenie nájsť práve v sociálnom podniku. Keďže sociálny podnik je podporovaný a dotovaný štátom, je pre obce veľmi výhodný. A ako sa aj ukázalo, keďže už ho máme v praxi zavedený, je to tak. Hej. Mm-hmm. Čiže môžem to každému starostovi odporúčiť, aj keď na začiatku to možno vyzerá veľmi komplikovane. Aj to je, lebo je tam veľká byrokracia okolo toho spojená. Ale ten výsledný efekt stojí za to. Dnes už robia traja zamestnanci na údržbe obce. A dokopy máme v tejto chvíli po mesiaci a pol reálneho fungovania obecného podniku zamestnaných 7 ľudí a máme priestor ďalších priberať a do konca roka aj plánujeme ďalších 3 ľudí pribrať. Čiže obecný podnik naozaj vo veľmi krátkom čase bude mať zamestnaných 10 ľudí a bez toho, aby som navýšil náklady na výplaty obce. Čiže sme to schopní organizačnou úpravou, ktorú sme si takú malú urobili na obci, sme schopní financovať výplaty zamestnancov obecného podniku bez toho, aby som musel čokoľvek navyšovať. S rozpočtom hýbať. Tak. Teda pozrieme sa, zostaneme ešte pri tých číslach. Je tam, a tak ako pri projektoch, nejaká kvázi spoluúčasť tej obci? Alebo je to 100% refundácia štátom tých miest a samozrejme aj nejaké materiály alebo pracovné pomôcky, ochranné? Neviem teda, ako to funguje presne. 100% dotácia nie je. Štát podľa, je tam viacej druhov možností, akú kategóriu ľudí zamestnať v sociálnom podniku, ale maximálna dotácia je 75%, týka sa to zdravotne znevýhodnených osôb. Ľudovo povedané invalidov. A čo sa týka ochranných pomôcok, sú dotované aj ochranné pomôcky, ale len špeciálne, tak by som ich nazval. Čiže keď by som mohol dať praktický príklad, tak napríklad slabovidiaci človek na prácu s počítačom by potreboval špeciálny monitor. Takže počítač nám nezaplatia, to si musíme kúpiť ako podnik sám, však sme spoločnosť s ručením obmedzeným, sme firma v podstate, ale ten monitor, ktorý už priamo potrebuje ten postihnutý alebo proste zdravotne znevýhodnený človek, to už štát prepláca. Čiže obec v podstate musí zaplatiť 25% výplaty, hej. Čiže jednoduchá matematika, keď ja v rámci reorganizácie som zrušil miesto údržbára, pretože tie služby už bude zabezpečovať obecný podnik, ušetril som objem peňazí a ľahká matematika 25 x 4 je 100, čiže na tom plate, ktorý som teraz doteraz vyplácal údržbárovi, ja som schopný zamestnať 4 ľudí za tie isté peniaze. Preto hovorím, že viem zamestnať počty ľudí, bez toho, že by som niečo navyšoval v rámci obce alebo navyšoval náklady na výplaty. No ja som akože také veci nerobila, ale je mi to dosť blízke, lebo ja som pracovala tiež v jednej firme a robila som viac menej také práce, ktoré akože mňa baví, alebo teda
zaoberám sa takou robotou, že je to dobré pre mňa a zvládam to zatiaľ. No, tak. Takže to je vraj úchytky na nejaké parkety a vlastne ja to balím do sáčkov, ukladáme to, balíme to a do balíkov a není to akože zlá robota, no. Je to veľmi dobrá vec, že sa niečo takéto zriadilo vlastne v obci, že ľudia takíto sociálne, alebo teda postihnutí ľudia, ktorí majú nejaký handicap, že môžu si privyrobiť aspoň teda nejaké peniaze, ak teda zvládajú to, alebo v rámci toho, že sa to dá zvládnuť, takže to môžu robiť. A je to aj nejako časovo obmedzené, že toto funguje, teda takáto refundácia na, ja si vymyslím, 4 roky a potom budete musieť 100% platiť tie to zatiaľ nie, zatiaľ je to štátom dotované, ale stále to vlastne založené na tej dotácii štátu. Mm-hmm. Čiže toto sa môže zastaviť vtedy, keď to zastaví štát. Mm-hmm. Čiže tým pádom nie ste ani viazaní, že musíte toto prevádzkovať 2, 3, 5 rokov a tak ďalej, nie, keď ste to založili. Nie. Nemám zatiaľ vedomosť o tom, že by to malo byť nejako ohraničené. Zase niektoré kategórie áno, ale čo, ako náhle má človek potvrdenie, že má viac ako 21% znevýhodnenie, zdravotné znevýhodnenie, malo by to ísť. No, keď zoberiem tak vo všeobecnosti a z histórie takýchto sociálnych podnikov, tak viem, že boli vždy v týchto sociálnych podnikoch hneď dva problémy. Prvý na začiatku, že bolo malý problém vlastne tam zamestnať, teda ľudia, že či teda ste vy nemali nejaký takýto problém. A druhý problém potom bola časom robota, ktorá sa minula. A zase nemali tí ľudia, keď aj boli, nemali čo robiť. Takže najprv ten prvý problém, alebo bol to tu u vás problém? Nebol to problém. V prvom kole by som to tak nazval, ale viete, pracujeme so zdravotne znevýhodnými ľuďmi, ktorí majú zdravotné znevýhodnenie rôzneho druhu. S tým musíte pracovať, to nie sú zdraví ľudia. Hej. Čiže stretávame sa už aj s prvými problémami, čo sa týka kvality práce, samotnej dochádzky do práce, ale na to ten sociálny podnik je preto dotovaný, aby sme my dokázali takýchto ľudí zamestnať a pracovať s nimi. Takže v prvom kole sme nemali problém. Budeme vidieť, ako sa budú prejavovať, či sa bude dať s nimi pracovať, alebo nakoniec proste budú nepoučiteľní a budeme to musieť vymeniť, ale zatiaľ v prvom kole nie. Zatiaľ uprednostnili sme domácich, čiže väčšina zamestnancov je domácich Ostrogrunčanov. Koľko ich je v tejto chvíli? V tejto chvíli máme 4. Štyroch. Je tam aj teda nejaký šéf, majster? Áno, máme zamestnaného aj vedúceho sociálneho podniku, takže je tu človek, ktorý sa o týchto ľudí bude starať. Starať dennodenne. To je piaty, hej? V tejto chvíli by som to takto rozdelil. Jeden majster, dvaja robotníci, jedna administratívna pracovnička, ktorá musí celú tú administratívu zastrušiť, lebo toho je veľa. Je to každý mesiac musíte robiť súvahy, musíte žiadať úrad práce o refundácii, aby sme mohli dostať tú refundáciu. To nemôže robiť účtovníčka obecného úradu, hej, to by nestíhalo. Nie, stále sa, musíme si uvedomiť, že tu teraz máme dva subjekty. Jeden je obec Ostrihruň, ako obec, a druhý je obecný podnik Ostrihruň SRO, čiže spoločnosť s ručením obmedzením. To je zase iná právnická osoba. Čiže v obci mám teraz vytvorené ako keby dve právnické osoby. Jednu obec, klasickú, ktorá má svojich zamestnancov a obecný podnik má svojich zamestnancov. To sú dve IČA. Jedno IČO obec, jedno IČO SROčka. Čiže to sú dva nezávislé, dá sa povedať, nezávislé podniky, ktoré každý má svoje zameranie, svojich zamestnancov a svoju prácu. Dvaja sú robotníci v tejto chvíli. Zoberieme ďalších troch, hej, lebo podarilo sa nám hneď na úvod získať zákazku súkromnej firmy a robíme drobné práce pre jednu súkromnú firmu. Čiže dokázali sme zamestnať aj zdravotne postihnutým, ktorým sme zabezpečili prácu na doma. Čiže robia nám nejaké práce, náuko vlastne a my plníme požiadavky firmy, zároveň máme aj nejaký už prvý zisk, čo sa týka pre obecný podnik. Pretože obecný podnik, viete, v takejto obci začína na nule. Nemá nič. Hej? Čiže obec najskôr musí pomôcť obecnému podniku naštartovať celý ten kolobeh
aby mohol začať fungovať, aby mohol reálne platiť výplaty. A musí sa ale obecný podnik dostať do situácie takej, aby si dokázal zarobiť sám na seba. Som rád, že môžem robiť ja také, že som ako zamestnaný, že nezašívam sa doma. A čo teda zvyknete robiť? Šiance pucovať a kosiť a tak. Cintorín sme kosili také, robíme, čo treba, robíme. A oplatí sa vám to finančne, ako keby ste mali byť, ja neviem, doma? Oplatí sa mi to, pravda. Budete sa zameriavať teda len na takéto podnikateľské subjekty, teda pomoc, myslím, a na obec, čistenie a podobné záležitosti? Nie. My máme v pláne zaviesť aj systém pomoci dôchodcom a zdravotne ťažko postihnutým osobám, ktoré bývajú v našej obci. Štát tu tiež umožňuje alebo vytvoril priestor tzv. Kuponovým systémom, kde si občan zakúpi kupón na nejakú nominálnu hodnotu. Ako u vás? Kupón? Áno, áno, u obecného podniku. Na základe, potom na základe nejakej objednávky alebo prosby alebo žiadosti takéhoto občana prídeme napríklad vykosiť dvor, popíliť stromy, vyčistiť alebo drevo popíliť, poukladať, narúbať. Tieto práce alebo všetky práce okolo domu, ktoré treba zabezpečiť, a v podstate tá osoba odovzdá len ten kupón. A prečo nejaký kupón, prečo nemôže prísť na obecný úrad, tak prosím vás, príďte mi sobotu pokosiť, tu je 20 eur, alebo už samozrejme podľa ceníka, prečo vám nemôžu, prečo musíte to cez nejaké kupóny vlastne preháňať? Vychádzame len zo zákona, kde táto možnosť je a v podstate by mala byť výhodná pre všetky strany, pretože ten kupón má hodnotu, by mal mať hodnotu 10 eur. Čiže keď si zoberiete, že vlastne občan si kúpi kupón za 10 eur, ale robotu mu tam možno urobíme za 50, za 60, za 80 eur, ja neviem, koľko tej roboty bude. Čiže ten dôchodca vlastne ako keby zaplatí tým kupónom. Ale vlastne sociálny podnik potom ten kupón vracia úradu práce, kde sa ten kupón refunduje. Čiže to nie sú vaše kupóny, to sú nejaké kvázi štátne, oficiálne kupóny, áno, ktoré existujú a... Áno, zatiaľ ich nemáme, pracujeme na tom, však stále musíme povedať, že fakt fungujeme mesiac a pol, sme noví, učíme sa to my, naozaj aj všetko musíme navnímať, za všetkým stoja nejaké papiere, samozrejme, všetko treba opečiatkovať, vybaviť, podpísať, namnožiť tých papierov, aby ich bolo dosť, toľko, koľko treba, takže je okolo toho ako byrokracie naozaj dosť, ale snažíme sa využiť všetky možnosti, ktoré máme na to, aby sme sa mohli aj správať ako sociálny podnik, aby sme pomáhali aj vlastne našim dôchodcom a ľuďom, ktorí sú zdravotne postihnutí. Mm. Čiže v podstate ten jeden 10 eurový kupón platí na celý deň alebo na jeden typ roboty, áno? Až kým to nespraví. Máme to tak naplánované, že proste objednávka, jeden kupón, pokiaľ nie je nejaká strašne veľká, hej, nejaké, keby už mali byť veľké zemné práce alebo niečo, to bude individuálne všetko, ale pokiaľ sú to drobné domáce práce, tak na kupón. Pozrite sa, mám zlomilomý orech. Bol hnilý, storočný, zlý. Ohrozovalo to všetko možné. A teraz, keď mi starosta zavolal a povedal mi, že existujú, je možnosť o 2 týždne v tejto dobe, o mesiac, ale aj tak uvítam pomoc kupónu, nech stojí 10 eur, ale to je dobrá cena, že mne samej by mi pomohli. Som naozaj prajem každému invalidnému, chorému, ZTP, inak postihnutému človeku, ktorý býva sám, že aby uvítali túto pomoc, lebo nie som ani stará, ale som chorá. A tých peňazí z invalidného dôchodku, čo spravíte? S tým by som povedala, pozbudila druhé obce ľudí, aby si uvedomovali, že mladí majú so sebou čo robiť, aby stíhali uživiť prácu, domáce potreby, výchovu detí. Ja deti nemám, ale nech to uvítajú ľudia, nech tí starostovia môžem len odporučiť. Teraz asi máte, no ale keď sa všetko vykosí, vyrúba a tak ďalej, všetko poupratuje, budete mať prácu pre týchto ľudí? Stále platí, že obecný podnik v Ostrom Gruni bol založený prioritne na to, aby obec bola čistá, doslova aby sa ligotala. Uh-huh.
Myslím si, že každý uzná, že na tej obci tá robota je nekonečná. Tráva stále rastie, konáre stále rastú, kanály sa stále zanášajú, takže o toto sa ja nebojím. Už tie práce smerom von, že my dokážeme poskytovať služby, povedzme, chatárom, že vieme čistiť pozemky, možno upratať chatu, proste, alebo pomôcť pri stavebných prácach, v tej chvíli do budúcna plánujeme trošku tieto veci rozšíriť, tie aktivity. Tak to je už naozaj otázne, je to podľa potom dopytu, hej. Ale čo sa týka samotnej práce pre obec, myslím si, že tam tá práca, to je nekonečná. Hej, vždy. Poskytujete, alebo teda budete poskytovať, alebo môžem sa aj inak spýtať, majú záujem, prejavili záujem aj okolité obce o vás, o váš sociálny podnik, alebo dokonca odkúkávajú, že by si aj oni založili. Teda, že chcem vedieť, že či nejak idete, chcete spolupracovať aj s okolím. Obec Ostrý Grún je členom Združenia Kľakovská dolina. Táto téma už bola preberaná, mám taký dojem, ale stále, že ešte vyčkávajú, že ako to vlastne bude fungovať. Je to nové. Hej, nikto to tu nemá. Tu sa není o čo oprieť. My keď sme chceli komunikovať pri zakladaní obecného sociálneho podniku s niekým, kto to má, aby sme nabrali nejaké informácie, museli sme za dobrej nivy. To bola najbližšia obec, kde sme zaregistrovali, že existuje sociálny podnik, takže my sa tu nemáme s kým radiť. Takisto títo starostovia nemajú mať skade skúsenosti s tým, takže tiež si myslím, že sledujú, čo sa tu deje. Ja dúfam, že budeme dobrým príkladom a že si aj oni založia ten sociálny podnik, ja im to vrele odporúčam, pokiaľ na to majú naozaj možnosti, že vedia si zohnať pracovníkov, tak je to obrovská pomoc pre obec. Jednoducho, ako som to vysvetlil, z jedného údržbára urobia štyroch. Cez sociálny podnik. A štyria teda musia ďaleko, alebo musia, však to je jasné, že urobia veľa viac, ale na tej dedine to bude vidno hlavne. Hej? Lebo po jednom ťažko niečo vidno, ale za štyrmi už vidno musí byť. Jasné. Dobre, už teda nejaký ten mesiac a pol fungujete. Čo všetko ste už teda porobili? A teraz myslím konkrétne, čo sa vám podarilo spraviť práve s týmito dvomi ľuďmi zatiaľ? V podstate prioritne sme sa pustili do čistenia kanalizácie a jarkov obecných, pretože tie sme mali zanedbané. Tak keďže sa blíži zimné obdobie, kedy sú veľké rizika záplava povodní, tak sme si dali ako prioritu vyčistiť všetky obecné jarky a kanále. Takže vlastne celý mesiac, dá sa povedať, že prioritne robia túto prácu. Medzi tým sme vyriešili už 4 zákazky, čiže celkom dobre sa to chytilo. Súkromné, hej? Súkromné zákazky, čiže vypratávali sme dom pred rekonštrukciou, kosil sa pozemok, opravovala sa jedna dažďová kanalizácia na súkromnom pozemku a chatárovi sme pomohli pripravovať proste podplatňu. Podľa jeho pokynov, stavbárske práce, podľa jeho pokynov, ako si to predstavoval, sme teda na základe objednávky poslali sme našich pracovníkov, ktorí všetko pripravili tak, aby na druhý deň mohol prísť domiešavať a zabetonovať. Tak fajn, tak rozbehnutí ste, tak nám už zostáva len sa zase možno o rok takto zastaviť a pozrieť sa, kam ste teda s týmto sociálnym podnikom postúpili. Ďakujem teda za tento rozhovor a informácie. Ja ďakujem, dovidenia.